taká tá coachingová a rozvojová bublina je taká, že veľmi zvláštna a ono veľmi rýchlo zistíš, že či ten človek, ktorý niekde niečo píše alebo hovorí, že či má za sebou nejaký kurz alebo nejakú sebarozvojovú knihu a chce sa s tým živiť, lebo padajú také veci, ako stačí, keď si dovolíš byť autentický. Alebo vesmír to zariadi. To ti povedal niekto niekedy? Alebo ty nečítaš ten LinkedIn, že? Alebo všetko sa dá, len treba chcieť. A že to je presne ten bullshit. Vieš, že ten taký, že potom, čo sa vlastne deje, a ja to vidím na tom LinkedIne, že v momente, keď začneš písať takéto, že prázdne frázy, nazvime to, hej, že prázdne frázy, lebo to sú prázdne frázy, nič za tým nehľadaj, tak si vlastne ubližuješ sám sebe, svojmu biznis modelu, svojej profesionalite, lebo to je také, že na prvú, vieš. Uh-huh. A to, čo ty si povedal, že všetci hľadajú v startupe unicorna, tak tu každý hľadá vyváženosť a pokoj a proste vyrovnanosť a vesmír. A to je také, že a kde sa stratil život?